Toto je presný postup, ako by som získal svojho prvého klienta aj počas školy. To aj počas školy som tam dodal preto, lebo moja priateľka prišla za mnou, že hľada si nejakého klienta, v 3D animáciách sa pohybuje. No tak som ju týmto presne postupom previedol a mala prvého klienta, fakt, že koľko to trvalo, maximálne tak týždeň. Poďme na to. Začal by som tým, že ty musíš začať predávať, musíš prejsť ako keby cez tú hanbu predaja. Prvá vec je, keď začínaš, musíš si uvedomiť, mám nejakú sledovanosť na sociálnych sieťach, keď nie, znamená to, že nemám žiadne publikum, ale jedno publikum predsa len mám. Ľudia okolo mňa. Takže keď niečo predávam, musím si skúsiť to. Jakých mám ľudí na Facebooku, jakých mám ľudí na Instagrame. Čo vlastne predávam, myslím, že by to, čo ja predávam, vedelo nejakým spôsobom pomôcť tým ľuďom okolo mňa. Keď hej, a hanbí sa predávať, začal by som tým, že by som každému jednému napísal správu v štýle: ahoj, predávam toto a toto. Čím lepšia ponuka proste celkovo, tým lepšie. A na konci by som napísal: nepoznáš náhodou niekoho, kto by niečo také chcel, kto by o niečo také mal záujem? Automaticky ty dáš preč tú hanbu z toho predaja, lebo ty sa pýtaš toho človeka, že ahoj, počúvaj, ponúkam ti toto a toto, nepoznáš náhodou niekoho, kto by toto chcel? Keď tento človek povie predo mnou, že veď ja to chcem, OK, nebraním sa tomu. Takže určite by som najprv oslovil celé publikum. Ďalej. Zabudol som spomenúť jeden citát, veľmi sa mi páčil z knihy The Minimalist Entrepreneur. Ťažké slovo po anglicky. Proste volá sa aj typek Sahil Lavingia. Prisahám, že som tú knihu čítal aj toho autora, ale má ťažké meno, je to zakladateľ Gumroadu, taká veľká stránka na predaj digitálnych produktov, a on povedal, že manuálne predaje budú z 99% spravené tak, hlavne tie prvé, že ty prídeš a predáš to konkrétne tomu človeku. To znamená, nebudem predávať plošne cez príspevok nejaký na sociálnych sieťach, ale že konkrétne s tým človekom si buď zavolám, alebo si s ním napíšem a on si to odo mňa kúpi. A ďalších 99% predajov vznikne z toho, že človek o tebe povie. Hej, to je taký jeho citát, ktorý ma zaujal, že tých prvých 99% je fakt to, že ty prídeš, ty musíš klopať na tie dvere. Tak ma to baví prirovnávať, že ty musíš zaklopať na čo najviac dverí, čo najviac ľudí ťa musí odmietnúť, čo najviac ľudí ti povie, hej, som za. OK, takže máme. Oslovil si rodinu s tým, čo máš. Oslovil si, ja neviem, nejakých blízkych spolužiakov a tak ďalej. Ďalšia vec, ktorých môžeš osloviť, môžeš začať tvoriť obsah na sociálne siete. A každý, kto ti lajkne príspevok, no tak ty mu môžeš napísať správu. Už máš nejaké nové, to sa volá po anglicky, že lead. Ale v skratke to je nejaký človek, ktorý by mohol mať v budúcnosti záujem o tvoju službu. Takže to je vlastne, že ty napíšeš všetkým tým, ktorí ti lajkli príspevok, budeš mať nejakú šablónovú správu. Ahoj, chcel som sa opýtať, a jak som ti už povedal tú správu, s tým nejaký kompliment tam dodaj, o toľko lepšie. Ďalšia vec, a táto je podľa mňa najviac kľúčová, keď máš nejakú službu, v prvom rade vždycky je také moje pravidlo, že najlepšie je, keď máš službu pre ľudí, ktorí majú peniaze, lebo takí ľudia proste ti za ňu nielen zaplatia viacej, ale celkovo zaplatia. Keď prídeš študentovi niečo predávať, tak je to ťažké, keď prídeš predávať niekomu, kto pracuje, je to oveľa ľahšie. Takže ty môžeš, dajme tomu, predávam nejakú službu, nájdem si 50 firiem, 100 firiem, 100 konkrétnych nejakých ľudí. Reálne si vezmem tabuľku, do tej tabuľky si spíšem 100 firiem alebo 100 ľudí, ktorých idem osloviť a začnem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, všetkých 100 ľudí oslovím s mojou ponukou a čakám na maily, čakám na správy, čo mi povedia. Ahoj, nezaujalo ma to, OK, nepoznáš náhodou niekoho? Nie, nepoznám, dobre, ďalej. Všetko je to hra ako keby čísel a opakovaní na začiatku. Ty musíš získať prvého klienta, aby si prišiel za druhým klientom a povedal mu: pozri, čo som spravil pre prvého klienta. Toto je tvoj cieľ na začiatku. Potom to je 100% ľahšie, lebo vieš, keď ti zaklope niekto cudzí na dvere a povie ti: ahoj, predávam toto a toto, no tak musíš mi predávať ako sakra dobrú vec, ktorá mi vyrieši sakra veľkú bolesť, ktorú mám, inak si to od teba nekúpim, už iba kvôli tomu, že ťa nepoznám.
Takže preto ty musíš naraziť na toho prvého človeka, ktorý ti povie, wow, toto je presne to, čo potrebujem. Ideálne je, keď to človeku ponúkneš, keď je to nejaká digitálna služba, tak silno odporúčam to ponúknuť zadarmo. Hlavne niekomu, kto má peniaze, keď to ponúkne zadarmo a on s tým bude spokojný, tak taký človek ver tomu, že si bude ťa vážiť, bude si vážiť tvoj čas a keď do budúcna bude chcieť spolupracovať, tak si určite zaplatí. Mne sa veľakrát stáva, že mi niekto napíše, ja som si, dajme tomu, s typkom zavolal, rozprávam sa s ním, rozprávam, že jakým spôsobom mu viem pomôcť a tak ďalej a on mi povie, že no dobre Dominik, teraz mi daj nejak, že jak ti mám vlastne za toto zaplatiť peniaze a ja som mohol, že veď to je zadarmo hovor, ja nechcem žiadne peniaze, ja som ti iba chcel reálne pomôcť, že si takým spôsobom budujem vzťahy a on mi hovorí, nie, musíš mi poslať nejaký spôsob, že čo, dáš mi IBAN, alebo čo, vystavíš? A ja iba, vieš, že ty musíš mať tak dobrú službu, musíš mať tak dobrý produkt, že ľudia ti za neho budú chcieť zaplatiť. Že ľudia prídu a že budú sa cítiť zle, keď za to nezaplatia. No ale dobre, vráťme sa späť. Jak som povedal, najprv rodina, okolie, oslovuj ich s tým, že či náhodou nepoznajú niekoho, potom firmy, neviem, akú má službu presne, ale proste neboj sa oslovovať, neboj sa klopať na tie dvere. Hovorí sa úplne, je to taký klišé citát, ale je to pravda, že to musíš robiť to, čo druhí nechcú robiť, aby si mal to, čo druhí nebudú mať. Každý nejakým spôsobom hovorí o tom, že snažím sa a vieš a nejde to, ale málo kto si fakt sadne, vyplní si tabuľku tých mien, vyplní si tabuľku tých mailov a reálne si ich škrta. Že toho som oslovil, povedal, že nie. Toho som oslovil, povedal, že nie. Toho som oslovil, neodpovedal mi nič, OK, pripomeniem sa mu. Môžem posielať správy, môžem posielať hlasovky, môžem posielať video. Takže tých možností máš fakt veľa. A jak hovorím, cieľ, prečože prvého klienta, prečo je toto video o prvom klientovi tomu druhému, už to sa hovorí, že to je vlastne pakový efekt, to znamená, že ty už, keď oslovíš tohto klienta, tak tu dáš svoj výsledok a automaticky, vieš, čo sa ti snažím znázorniť, že automaticky ten človek, že aha, takže ty o tom iba nerozprávaš, ty to fakt aj robíš a vidím, že to je dobré a mám o to záujem. Takže tak by som ja získal prvého klienta, oslovil by som všetkých so svojou ponukou. Bol by som úplne všade. A chcel by som počuť, že ma odmietnú tí ľudia. Lebo chcel by som vedieť, že prečo. Či sa im nepáči to, čo robím, alebo proste nechcú dať za to nejaké peniaze, alebo vieš, o to presne ide. Nie je nič zlé na tom, keď zistíš, aha, to, čo ja vlastne robím, o to nikto nemá záujem, dobre, idem ďalej. Tak čo, dajme tomu, nájdem si niečo, čo sa predáva. Čo sa predáva dobre, buď v zahraničí, alebo tu na Slovensku. OK, vytvorím niečo podobné a zase idem predávať. Takže neboj sa oslovovať, neboj sa klopať na dvere, to je k dnešnému videu všetko. Držím ti palce, je to neskutočný pocit. Je to také ako keby, že keď už máš prvého klienta, tak automaticky sa ti všetko odomkne, že aha, odteraz je možné všetko. Lebo keď oslovím 100 ľudí a to hovorím ako extrémny príklad, keď oslovím 100 ľudí a jeden mi povie áno, to znamená, že keď oslovím 500 ľudí, tak 5 ľudí mi povie áno. Chápeš? Takže tak. Keby náhodou, keď tu mám niekoho, kto tvorí obsah, tak v našej tvorcovskej komunite už je nás tam vyše 300. Učíme, ako tvoriť rýchlejšie, ako z tvorby vyťažiť viacej. Takže keď chceš, môže sa pridať. Link nechám niekde dole. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.